Výborné páni. Len píšte, píšte. Potrebujem pekne sformulovanú sťažnosť na prácu tohto neschopného oddelenia. Veľmi rád. A čo všetko tam mám napísať? Všetko. Všetko. O všetkom, ako sa k vám zle správali. No, no. Ja napíšu takú slohovú prácu, že tam v Bratislave uvidia, ako sa tu správajú ku slušným ľuďom, ako nás mučili. Čo, jeho ešte mučili v cudzom štáte? Povedz. Áno, vlastne áno, to je medzinárodná šikana. To je medzinárodný škandál. Škandál. Popán, popán. Policajná šikana je nepripustná. A tie putá. Tie zalepené ústa. Ajajajaj. A to nie je všetko, pán kapitán. Keby ste vy vedeli, ako nás tu Šaňo mučil s takou voňavou, čerstvou, lekvárovou šiškou, keď sme boli najviac hladní. Hej! Tie šišky neboli určené pre zadržaných zločincov. Na to sú predpisy. Oban! Pýtal sa vás niekto na váš názor? Nie. Mimochodom, toto je spisovanie nezávislej sťažnosti. Tak ich, prosím, neovplyvňujte. Dobre. Nie. Dáte si kávičku, páni? Prečo nie? Áno, a s mliekom a s cukrom. A dvakrát. Boban, počuli ste? S mliečkom a s cukrom a dvakrát. Odchod.